Čaute, ahojte. Pre začiatok vás vítame v novej predajni v Trnave. Fotky zverejníme čoskoro, keď sa nám to podarí odfotiť. Ale čo vám chceme dneska ukázať je táto taška. Je to u nás na webe evidované ako taška na 3 príľuby. Chcel som vám to ukázať, ako to vyzerá. Takže za prvé, tu sú veľké vonkajšie vecká. Kde vojde všeličo. Za druhé, kde to má gipsy? Za druhé, taška sa to takto pekne otvorí celá. Sú to aj takéto priehradky, čiže v podstate vojde sem celá jazdecká výbava. Môžete brať kombinézu, topánky, príľbu alebo aj 2 príľby, rukavice, nakrčníky, rebrový chránič, čokoľvek. Tuto po bokoch sú perfektné vrecká, hipsy. Na druhej strane takisto. Takže keď niekto hľadá takúto parádnu veľkú tašku, momentálne máme na sklade. Môžete si objednať, alebo si dohodnete termín u nás a môžete si ho pozrieť. Z dnešného videa všetko. Čaute.